Začína sa váš dobrý pocit zo života až po skončení pracovnej doby? Ak áno a vyhovuje vám to, tak v poriadku. Ale ak vnútri cítite, že by ste to chceli inak, teraz máte príležitosť. Pripravili sme pre vás konferenciu Happy Company. Konferenciu o šťastí v práci, prvú svojho druhu na Slovensku. Prídu na ňu skvelí rečníci a budú rozprávať o tom, ako spolu súvisí šťastie v práci a úspech, či už ľudí alebo firiem. Ak pracujete, priniesú vám kopec dobrých nápadov, čo môžete vy sami robiť, aby ste sa v práci cítili lepšie. Aby ste cítili väčšiu zmysluplnosť, naplnenie, radosť. A pre vás, ktorí vediete či už oddelenie alebo celé firmy, prinesú praktické návody, čo môžete urobiť, aby ste zo vašej spoločnosti vytvorili skvelé miesto pre prácu, ktoré má navyše šancu byť veľmi úspešné. Teraz máte úžasnú príležitosť zistiť, čo môže nakopnúť vás samotných, vaše oddelenie či celú firmu výrazne kupredu. Príjmite pozvanie na konferenciu Happy Company 24. apríla v Bratislave a zažite spoločnosť skvelých ľudí, podobne zmýšľajúcich, kopec nových myšlienok a dobrej energie. Viacej informácií nájdete na web stránke happycompany.sk. Teším sa na vás.